16. a 17. júna mohli návštevníci Holíča prežívať víkend plný hudby, tanca a ďalšej zábavy. Už po 14. raz tu otvorilo svoje brány najväčšie kultúrno-spoločenské podujatie letnej sezóny v areáli zámku Tereziánske dni. V úvode piatkového programu rozozneli hlavné pódium s pevom a tancom žiaci holíčskych základných škôl, deti z materskej školy Lúčky a študenti strednej odbornej školy. V hudobno-tanečných vystúpeniach predviedli svoj talent žiaci základnej umeleckej školy z Holíča i pobočky v Brodskom. Počas podvečerného programu sa uskutočnilo vyhlásenie ankety Top školák 2017. Za dosiahnuté úspechy vo vedomostných, výtvarných, športových a hudobných súťažiach si prevzalo ocenenia z rúk primátora 14 jednotlivcov a 5 kolektívov z holíčskych základných škôl, materskej školy Lúčky a strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Pódium potom opäť ovládol tanec. V druhej časti hudobno-tanečnej show sa predstavili žiaci holíčskej zúšky a predovšetkým v štýle hip-hop sa nieslo vystúpenie, ktorým prilákal najmä tých najmenších Johnny Perfecto so svojimi tanečníkmi. Známy z reality show Miliónový tanec zasvetil do svojho umenia i návštevníkov tanečného workshopu, ktorý počas piatkového popoludňa prebiehal vo vedľajšom zámockom vale. Tu mohli záujemcovia až do podvečera obdivovať aj bublinové predstavenie kúzelníka Talostana. Umenie trocha iného druhu ponúkli v piatok a v sobotu v priestoroch depozitu pri zámockej vinárni výstava holíčskeho klubu filatelistov a žiackých výtvarných prác. Uskutočnili sa pri príležitosti 300. výročia narodenia habsburskej panovníčky Márie Terézie. Za pomocí mesta bola vydaná príležitostná poštová pečiatka s portrétom Márie Terézie. My ako klub sme zabezpečili korešpondenčný lístok s prítlačou Márie Terézie, kde vlastne obraz poskytlo Slovenské národné múzeum. Vydali sme ako klub pamätný list s portrétom Márie Terézie za spolupráci s Pofisom, s pánom Andrejom Ferdom. Verím, že veci a dokumenty nachystané k tejto príležitosti, kde 300 rokov narodenia Márie Terézie je nielen pre nás filatelistov, ale aj pre obyvateľov mesta Holíč veľmi zaujímavá udalosť. Návštevníci mohli obdivovať množstvo vzácnych exponátov zo zbierok členov holíčskeho klubu filatelistov. Je tady tereziánska doba ako téma. Potom tady máme pečiatky pošty Holíč od toho 18. storočia, pohľadnice Holíča od roku 1898 po súčasnosť, to vystavujem ja, a spoločné vydania so Slovenskom ako známková tvorba. Je tam vlastne za Márie Terézie pečatidlá, což je teda taká dosť veľká vzácnosť, ale aj tí pohľadnice vlastne. Dá sa povedať, že 118-119 rokov staré pohľadnice, ktoré sa v dnešnej dobe veľmi ťažko zháňajú. Naše holíčske pohľadnice sa nachádzajú v Maďarsku, nejsú tady na území Slovenskej republiky a zháňam ich na aukciách v Maďarsku, bo vtedy bolo v Uhorsku. Na slávnostné otvorenie výstavy zavítalo viacero hostí, medzi nimi i primátor Zdenko Čambal
a tiež člen predsedníctva Zväzu českých filatelistov Jozef Scholz. Dlhoročnému predsedovi holíckeho klubu Ladislavovi Kuklišovi i jeho súčasnej predsedničke Márii Hudecovej odovzdal čestné uznanie za zásluhy o rozvoj filatelie, udelené Zväzom českých filatelistov. Program úvodného dňa zakončilo na hlavnom pódiu vystúpenie, v ktorom sa predstavil český popový spevák a gitarista Sebastian Navrátil. Hudobník s titulom Objav roku 2015 dokázal priviesť do varu stovky nadšených tínedžerov, ktorých ešte prišiel zabaviť hodinu pred polnocou DJ Lucky Boy. Aj počas soboty si návštevníci Terezianských dní mohli vybrať z pestrej ponuky plnej hudby a zábavy. V úvodnom popoludňajšom vystúpení potešila milovníkov ľudových pesničiek domáca Májovanka a po nej folková hudobná skupina Kamelot. Medzitým sa o ďalšie spestrenie programu postaralo divadlo Studna so svojimi atrakciami najmä pre detských návštevníkov. Tí sa mohli tiež zabaviť na preliezačkách, pri rôznych hrách, vyšantiť sa v nafukovacom hrade a rozhýbať svoje telo aj prostredníctvom aktivity iMove. Detských i dospelých návštevníkov zaujala i aktivita nazvaná Agility. Tento druh kinologického športu predstavili členovia klubu Rafani z Ratíškovic, ktorých štvornohí kamaráti predviedli skákanie cez prekážky, slalom a rôzne ďalšie zábavné kúsky. Po obidva dni si mohli záujemcovia okrem iného pozrieť výstavu výtvarných prác žiakov holíckej ZUŠ, výstavu z reštaurátorskej tvorby Ivana Galamboša a v rámci prehliadky zámku aj fotovýstavu nazvanú Epocha 1812. Priblížila udalosti a atmosféru víťazstva Ruska vo vlasteneckej vojne pred vyše 200 rokmi. Večerný program sa opäť preniesol do priestorov pred hlavným pódiom. Množstvo svojich fanúšikov, ale aj ďalších priaznícov populárnej hudby prilákali vystúpenia Zlatého Slávika a top účastníka prvého ročníka show Slovensko hľadá superstar Adama Ďuricu i rovnako úspešnej finalistky Československej superstar Celeste Buckingham. Ťahákom sobotňajšieho dňa bolo vystúpenie skupiny Desmod. Kuli a jeho band potešili vyše hodinovým koncertom doslova nabitým veľkými hitmi. Hudobný program Terezianských dní, ktorým po obidva dni moderátorsky sprevádzal herec a dabér Michal Domonkoš, vyvrcholil vystúpením skupiny Noca deň a diskotékou v štýle 80. a 90. rokov. Ešte predtým však návštevníkov večera čakalo jedno prekvapenie. Hodinu pred polnocou zavítala na pódium Mária Terezia s manželom Františkom Štefanom Lotrinským a ich družinou. Prítomným pánom mesta, primátorovi a jeho zástupcovi, cisárovná verejne poďakovala za ich doterajšiu starostlivosť o holícky zámok. Prvému mužovi mesta odovzdala listinu, oprávňujúcu ho k ďalšiemu užívaniu tohto historického mestského majetku, ktorú s vďakou prijal. Po slávnostnej ceremonii sa prítomní stali svedkami nevšedného divadla. Oblohu nad zámockým areálom rozžiaril ohňostroj na počesť výročia narodenia Márie Terézie.